Správy televízie Severka. Z pevnej hrubej látky, buď je to ten výlet síce, nebude však krátky. Přes rameno čtyři struny stačí, aby hrali, hoď si ste dnes bez koruny, budete tam králi. Už je to tak, pobal si vak. Už je to tak, pobal si vak. Už je to tak, pobal si vak. Povedz, máme začíname. Výlety, výlety od piatru do nedele, výlety, výlety letné a preto sve. Výlety, výlety pod stanom, pod hviezdami, výlety, výlety, pomal sa a hýbaj s nami, hola hej. No a keď sa z toho ticha poberiete domov, celý týždeň v každom dýcha vôňa starých stromov. Celý týždeň v žilách zuní pieseň, čo ste hrali. Boli ste tam bez koruny, boli ste však králi. Pozor, pozor, osobní vás do biskupy dotáhnu z tretieho nástupiště. Pozor, pozor, povedz ma nezačíname. Výlety, výlety, odpiatku do nedele, výlety, výlety. A preto sme výlety, výlety pod stanom, pod hviezdami, výlety, výlety, pobáv sa a hýbaj s nami, hej! Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miesta obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.